Čiže aký zmysel má niečo robiť zadarmo? Zaprvé, byť dobrovoľník nie je zadarmo. Že vlastne všetky skúsenosti, ktoré mám za sebou, napríklad ako dobrovoľník, mi dali toľko veľa, čiže by sa to dalo dokonca považovať za zištnú aktivitu, pretože ako dobrovoľník si človek nájde kamarátov, robí zaujímavé veci, nemusí ich robiť. To je veľký rozdiel oproti práci, do ktorej predsa len sa človek zaviaže ísť a byť tam a robiť možno aj to, čo ho nebaví. Tak ako dobrovoľník si viac vyberá. Veľa vecí sa tam vždycky dá naučiť. Čiže je to ako taká škola. Možno aj lepšia ako škola, pretože je to praktické. A my vždycky, keď k nám na stanicu niekto príde a hlási sa, že by chcel niečo robiť, tak hovoríme, že o mnoho viac si to užije, keď bude dobrovoľník, pretože nebude vlastne pod tým tlakom nejaké práce. Keď to pozerám do minulosti, tak veľa z tých vecí, ktoré sme robili, by sa bez dobrovoľníkov vlastne nepodarili. Takže vlastne na tých dobrovoľníkoch stojí svet. A ukázalo sa to veľmi v poslednom roku, kedy kvôli vojne začali ku nám prúdiť ľudia z Ukrajiny a nikto nebol schopný tak rýchlo reagovať a tak účinne a ako dobrovoľníci. Zrazu sa ukázalo, že v našej krajine alebo v našej spoločnosti nie je tých dobrovoľníkov pár, ale že sú to, že to je vlastne skoro väčšina. Čiže nehovoríme o niečom minoritnom, ale vlastne o väčšinovej reakcii. Preto tá otázka, že aký to dáva zmysel, ani nedáva zmysel, lebo je to normálna ľudská aktivita si pomáhať, niečo urobiť pre druhého, niekomu pomôcť, niekomu urobiť radosť a týmto spôsobom si pomôcť aj sám sebe. Musím povedať, že pre dobrovoľníctvo som sa rozhodla už kedysi dávno na strednej škole a bola to vynikajúca príležitosť, ako si vyskúšať veci, o ktorých si nie ste istí, že je to to, čo chcete robiť. Je to nezáväzné na jednej strane, ale na druhej strane tomu venujete svoj voľný čas a svoju dobrú vôľu. Naplno som vo svoje vlastné dobrovoľníctvo rozvinula vlastne až po roku 1989, keď sa zmenili podmienky a v našej komunite bolo veľa vecí, ktorým sa bolo treba venovať. A mne sa zdali byť veľmi dôležité. Takže odvtedy som dobrovoľničkou v nadácii Krajina harmonie, kde sme sa snažili od začiatku vytvárať príležitosti pre zapojenie mladých ľudí s postihnutím alebo nejakým znevýhodnením. A nevedeli sme ešte presne ako, takže je to naozaj ako veľká sloboda a na druhej strane veľká zodpovednosť. Myslím si, že to bol pre mňa veľmi dobre investovaný čas. Zažila som si veľmi pekné chvíle, tvorivé chvíle a stretla ďalších mnohých tisícky dobrovoľníkov, ktorí sa nechali zapojiť do týchto aktivít a myslím si, že to bola veľmi pekná etapa života. Dodnes som dobrovoľničkou a venujem sa ľuďom so zdravotným postihnutím a musím povedať, že to nakoniec ovplyvnilo aj moju profesionálnu dráhu a som vďačná za tie skúsenosti, ktoré som v tejto oblasti získala.
Myslím si, že takým najsilnejším zážitkom bolo, keď sme do aktivít, ktoré sme začali v rámci nadácie Krajina Harmónia pripravovať ako dobrovoľníci, pozvali ďalších dobrovoľníkov, študentov žilinských škôl. A vtedy otázka spoločného života ľudí s postihnutím a bez postihnutia bola taká veľmi citlivá a otvorená, málo skúseností, málo sme sa stretávali na uliciach. A tá spontaneita a tvorivosť, ktorá vznikla pri tom, keď sa títo ľudia spolu stretli a filmové predstavenia a divadelné kúsky a spoločné diskotéky majú pre mňa taký zážitok, že 25 rokov na jašidielni predstavuje asi tú najlepšiu časť mojich zážitkov s dobrovoľníctvom a takú nekonečnú energiu, ktorú vlastne sme prežili a uverili sme tomu, že už nie sme my a oni, ale že sme my. Dobrovoľníctvo formovalo moju osobnosť. Ja som mal to šťastie, že som vyrastal v skautingu a v podstate som to nikdy nebral ako dobrovoľníckú činnosť. Proste ma to bavilo, robili sme veci pre druhých a tam nás učili, že ten, kto chce niekoho viesť, musí tým ostatným nejakým spôsobom poslúžiť, byť pre nich vodcom, vzorom, pomocníkom. A uvedomujem si, že všetek ten čas, ktorý som venoval, či už to bolo v skautingu, alebo potom na jašidielni, alebo nejakých iných aktivitách, aj možno v modelárskom živote, bol pre mňa čas získaný. Že vždycky som mal z toho viac, než som mal dávim, že som niečo obetoval. Takže tá bilancia vychádza vždycky pozitívne. Človek sa obohacuje, získava, jeho život dáva zmysel. Spomínal som, že medzi moje dobrovoľnícke aktivity patrí aj pôsobenie v rámci festivalu Jašidielňa a uvedomujem si, že práve to dobrovoľničenie na Jašici bolo to, čo predznamenalo potom aj neskôr moje profesionálne smerovanie, štúdium psychológie a potom pomoc vlastne deťom tu v náruči. A vždycky to bol taký zvláštny čas, kedy som sa stal niekým iným, kedy aj to stretnutie s tými ľuďmi, ktorí boli inakí a pritom v podstate naozaj v mnohých veciach bohatší, slobodnejší v tom prežívaní, aj mňa formovalo v takej väčšej slobode. Odviazať sa, byť spontánny, nemusieť sa pretvarovať, nemusieť sa na nič hrať. A viem, že keď ma tak akože stretol môj kamarát na námestí a prišiel ma tak pozrieť na tú jašidielňu, tak a videl, ako mám také tie červené líca a nejaký klaunovský nos a celý som taký akoby rozjašený, tak sa tak na mňa pozeral a že vieš čo, tak ja prídem zase, keď budeš normálny. A pritom ja som si vtedy pripadal normálnejší ako kedykoľvek predtým. Takže bol to taká cesta ku vnútornej slobode, za čo som vďačný. Ja som dlhé roky pôsobila v treťom sektore, v neziskovom sektore, medzi neziskovými organizáciami a našou úlohou bolo, že sme vlastne poskytovali rôzny servis tým neziskovým organizáciám, vrátane toho, že sme veľmi často organizovali aj výmenu alebo prácu dobrovoľníkov, organizovali sme ocenenia tých, ktorí boli silní dobrovoľníci v regióne, či už organizácia alebo jednotlivci a my sami sme väčšinu svojej práce robili dobrovoľne, na dobrovoľnom princípe. Keď to spätne hodnotím z toho, čo vidím, či ja na sebe, keď som niekomu pomáhala, alebo na ostatných dobrovoľníkoch, tak ja by som povedala veľmi jednoducho, že tí dobrovoľníci hlavne získavajú pomoc sami pre seba. A je to také zaujímavé, lebo je to tá pomoc pre ich rozvoj, pre ich nejaký osobný rast, pre ich osobné uspokojenie. Pretože, ako povedal jeden taký teoretik, ktorý skúma ľudí a ľudstvo nás, túto jednu
komunitu ľudskú, svetskú, tak povedal, že vlastne my ľudia máme usporiadané svoje potreby do takej pyramídy, hej? Že dole sú tie potreby, ktoré sú biologického charakteru, keď sa tie naplnia, tak sa môžeme posunúť vyššie a tam sú už potreby, ktoré hovoria o tom, že sa musíme realizovať v práci, lebo na tie biologické potrebujeme nejaké prostriedky. Keď sa realizujeme v práci, tak potom už na tom vrchole pyramídy je to naše vnútorné uspokojenie. Že dávame ľuďom okolo nás, či už malej alebo veľkej komunite, niečo zo seba. A že tí ľudia z tej komunity nás oceňujú, že nám dávajú vedieť, že nás potrebujú. A tam si myslím, že v tomto priestore sa nachádza dobrovoľníctvo. Ja skutočne som za svojho života v neziskovkách, či už v SAI alebo v ostatných organizáciách, kde sme tu v Žiline pôsobili, a nie len v Žiline, tak sme videli nádherné príklady, či už celých dobrovoľníckych kampaní, alebo takého jednoduchého, normálneho konania, kedy, ja neviem, bývalá pani učiteľka, ktorá už bola na dôchodku, bola schopná ešte pomôcť napríklad s jazykovou výučbou pre deti, ktoré by inak na jazykový kurz nemali. Alebo pomohla robiť výtvarné techniky nejaké výtvarné práce. Niekde v nejakom neziskovom združení, nejakom občianskom združení, kde sa stretávali deti alebo mladí ľudia, ktorí by inak boli skončili na ulici. A o tomto ja vnímam, že je to dobrovoľníctvo. Síce dávate ten svoj čas, pretože a hlavne dobrú vôľu, chuť, srdce, pretože naozaj to slovo je spojené s toho v slovenčine, alebo vo všetkých jazykoch európskych, ktoré poznám, keď som chodila na rôzne projekty po Európe, tak každý má to dobrovoľníctvo zložené z toho, buď dobrá alebo slobodná vôľa pomáhať. Vždy je to tam vyjadrené. Takže dávame síce tú svoju slobodnú vôľu, dobrú vôľu, ale zároveň o kus viacej získavame. A to vyjadroval skoro každý, kto sa nad tým dobrovoľníctvom niekedy zamyslel. Z tých rokov, ktoré som ja strávila s dobrovoľníkmi a s touto témou, tak samozrejme, že pre ľudí, pre verejnosť ďaleko najpôsobivejšie alebo tak najviac oslovy, aby som bola možno presnejšia, sú rôzne tie kampane, kedy sa vo veľkom, možno v celej krajine hovorí o dobrovoľníctve, kedy sa zapájajú firmy, robí sa veľa takých úspešných až a užitočných vecí pre ostatných. A to sú tie veci, ktoré naozaj nesú ako zástavu toho dobrovoľníctva, aby ľudia chápali, čo dobrovoľníctvo je. Ja si vážim ale veľmi aj také tie drobné príbehy, ktoré sú skryté v tej téme a možno nie sú označené nálepkou, že dobrovoľník, dobrovoľná práca, ale nie je to nič iné, iba snaha pomôcť druhému a snaha, ktorá, ako to už vie osud zariadiť, sa väčšinou, keď dobre dávate, dobrým sa vám to oplatí. A takto už roky mám v svojej mysli schovaný jeden príbeh, už som ho aj niekde rozprávala, ktorý sa udial tu u nás v Žiline. Máme tu krásnu organizáciu, ktorá dlhé roky pomáha cez detské obrázky vyzberať prostriedky na nákup prístrojov do Žilinskej nemocnice pre malé deti, pre novorodencov. Tie prístroje pomáhajú monitorovať ich životné funkcie, a vždy sa odovzdá ten prístroj a urobí sa taká malá slávnosť. A dávnejšie to bolo, keď táto organizácia začínala, možno nebola ešte taká známa, tak bolo treba tak podporiť jej aktivity a dať vedieť verejnosti. A vtedy sme hľadali novinárku, ktorá by dobrovoľne napísala príspevok a spolupracovala s touto organizáciou. To sa aj udialo. Novinárku sme v Žiline našli, vzniklo z toho také malé vlastne kamarátstvo s tou organizáciou, vyšli pekné články a bola to jej vklad, jej dobrovoľná práca ku tejto téme. A o niekoľko mesiacov, možno pár rokov neskôr, sa jej narodilo dieťa a v Žilinskej nemocnici bolo potrebné napojiť ho na prístroj, ktorý ona pomáhala uviesť do života a dať o ňom vedieť tu v Žiline. Takže neprezentovalo sa to ako veľká dobrovoľnícka práca, ale je to esencia všetkého, čo to dobrovoľníctvo naozaj nám, ktorí sa dobrovoľne do niečoho zapojíme, vie dať.
motiváciou a prečo sa venujem dobrovoľníkom, rozvoju a podpore dobrovoľníctva je hlavne osobná skúsenosť. Jednak ako dobrovoľníčky, či už v zahraničí, alebo u nás v obci, alebo v organizáciách, ktoré boli blízko okolo mňa, ale potom aj ako koordinátorka dobrovoľníkov konkrétnych mladých ľudí, s ktorými sme organizovali nejaké podujatia alebo tábory pre deti. Postupne, ako som v tom začala nejako fungovať, začala som sa rozhliadať, tak som zistila, aké sú všetky možnosti pre dobrovoľníctvo a s takou najsilnejšou skúsenosťou bolo moje dobrovoľníctvo v zahraničí na Madagaskare. Odkiaľ, keď som sa vrátila, tak som pochopila, že naozaj nie je to až tak náročné ísť dobrovoľníčiť. Teda nie, že to nie je náročné, že ísť dobrovoľníčiť je jednoduché a že každý môže byť dobrovoľníkom a rozmýšľala som nad tým, že ako môžem pomôcť druhým, aby sa stali dobrovoľníkmi. A vtedy som, to bol pre mňa dôvod, prečo som sa vrátila na Slovensko, prečo som tu ostala a neskôr som sa dostala ku príležitosti stať sa koordinátorkou Žilinského dobrovoľníckeho centra, kde sa práve venujeme tomu, aby sme pomáhali druhým, aby sa stali dobrovoľníkmi, alebo aby sme pomáhali tým, ktorí potrebujú dobrovoľníkov. A teda našou úlohou nie je možno ani tak priamo koordinovať nejakú dobrovoľníckú skupinu, ale vytvárať aktivity pre podporu a rozvoj dobrovoľníctva v kraji. Či už sú to workshopy, alebo nejaké podujatia pre podporu tých, ktorí pracujú s dobrovoľníkmi, alebo motivácia mladých a iných ku dobrovoľníctvu. Priamo s dobrovoľníkmi sa stretávam v rámci svojej práce hlavne pri takých väčších kampaniách alebo keď sa ako 3D zapájajú do nejakých dobrovoľníckych aktivít a pamätám si, keď ako jedna 3D prišla a chceli pomôcť s vytvorením dobrovoľníckého programu na celý týždeň a tak pomáhali v konkrétnych centrách, zariadeniach a stretávali sa s činnosťou, ktorú bežne nerobili, ako napríklad to, že sadili kvietky pre komunitné centrum alebo išli zbierať odpadky ku vode alebo potom aj pomáhali vyrovnať nejaké trávniky. A čo bolo také zaujímavé na tom je, že my si myslíme, že veľa týchto činností takých prírodzených, alebo že tak mladí ľudia k tomu prírodzene inklinujú, že to berú ako samozrejmosť, ale pre mnohých z nich bolo, to bola prvá skúsenosť, kedy držali v ruke lopatu alebo rýl, alebo kedy zistili, že ako sa sadia kvietky. A toto bolo pre nich strašne také zaujímavé a bolo to akoby pre nich aj takým nejakým povzbudením, že aha, že ja vlastne môžeme vysadiť kvietky ako našej školy, že vlastne aj tá jednorazová činnosť im tak otvorila také nejaké brány do toho, čo ďalej môžu robiť. Takže to je vždy také zaujímavé, úsmevné, alebo keď idú napríklad upratať nejakú miestnosť, či už to, neviem, nejaké veľké kostoly, alebo nejaké veľké sklady, tak zrazu si uvedomujem, že aha, veď túto činnosť musí niekto robiť, aj keď mi tu možno teraz prídem, ale že celý rok tam musí niekto umývať tie okna. A zrazu vidia možno tú činnosť ľudí, ktorú si tak bežne nevšímame. Dobrovoľníctvo je vlastne jednou z oblastí, ktoré je rozpracované v koncepcii práce s mládežou na jednej vlne. Práve mladí ľudia a pracovníci s mládežou sami povedali, že to dobrovoľníctvo je oblasť, v ktorej by sa chceli rozvíjať alebo niečo nové objavovať. To sa nám ukázalo už počas roka dobrovoľníctva, do ktorého sa viac ako 20 organizácií zapojilo. Ukazovalo svoje aktivity, kde sa dá angažovať, čo sa dá robiť. To dobrovoľníctvo nie je čisto iba o nejakých možno ekotémach alebo jednorazových zbierkach, čo sú taktiež super možnosti, ale vďaka tomu dobrovoľníctvu dávame príležitosť mladým ľuďom objavovať svoje talenty, rozvíjať svoje nové zručnosti. A snažíme sa ukazovať, že byť dobrovoľníkom má výhodu nielen pre toho človeka, ale aj pre celú spoločnosť.